Tak keď sa neprehreje, tak bude všetko fasa. Dobre, kľudne si zapni baterku, nič sa nestane. Tak. Máme 2 minúty. Ja mám ešte minútu. OK. Alebo možno len 7 sekúnd. Ja som si istý, ako to funguje. Asi minúta bolo, sa mi zdá. Však uvidíš, že pôjdu preč do piče. Nie, ešte mám na minútu. Jak mi netreba šťať, kámo. Extra. Dobre, potom vlastne prídeme, tak po rejse chalani, mali by sme prísť vlastne do boxov. Áno. Do našich. A 30 minút sa nedotýkať auto. OK, tak. A keď pán Boh dá, tak pôjde... Ale v pravidlách napríklad v buletíne písali, že klasické park fermer. Ale toto kokoti by ťa mali potom odkláňať, vieš? Áno, áno, do park fermer. No keď nebudú, tak... No tak jasné. Ideš prestať. No takže teraz. Dobre, zapni si spínačku. Tak, a nemusíš štartovať ešte. OK. A nechaj na spínačke, že potom len ťukneš. Start, OK. Ideš si užiť, kámo, ja sa tak teším za teba. Díky, brácho. Ideme sa cieli do piče. Môžeš štartovať, máš dosť benzínu.
Ja, i to aż mi kolega komentator, więc gdzie nie ma, to tak jest mi zadał, no na koło.